mnohí zamestnávateľia si pozerajú Instagramy. Lustrujú Instagramy, Facebooky, TikToky, lebo tam je človek autentický. Hej, že toto je on. Čiže čokoľvek vy zavesíte na tie sociálne siete, vám hovorím, tak je vaša vizitka. A teraz opäť, keď to tam dávate, tak 2-krát, 3, 4-krát predtým si rozmyslíte, budem o rok hrdý na tento post, na toto reelsko, možno, že na túto storku, alebo bude to už také trošičku akože nie je úplne OK. A prečo to dávam? Chcem flexiť, alebo chcem ukázať ľuďom, že ako sa mám, alebo chcem proste im ukázať, že toto som ja. Je na vás, že vy sa prezentujete a vy dávate tomu svetu najavo, že toto ste vy. Mnohé, ja keď som storička, nejaké reelska, alebo čo spätne si pozriem, toto som dal. A to je na tých verejných vystúpeniach, že jak som toto mohol, ako. No ale potom, keď si to tak ako spätne kriticky uvedomíš a pozrieš sa, a že bez toho ako keby by sa zase ten človek neposunul. Len treba to tak vnímať, počúvať aj spätnú väzbu. Samozrejme dôležité od koho, kto ti dáva tú spätnú väzbu. Že všetko, čo zavesíte, je proste vaša vizitka, to ste vy, je to súčasť vášho života. A vidíte, že akby aj teraz tie reklamy, čokoľvek, je totálne personalizované. Ty sa rozprávaš o nejakých veciach a tie nejaké veci zrazu na teba budú vyskakovať tam v tých pop-up okienkach, kade tade.